Tak vidím, že Marek túto tému zobral tak trochu aj s nadhľadom. No a poďme ďalej. Pretekárska dráha dlhá 5 metrov, rodičia a vyše 80 spokojných bábetok. Tak to dnes vyzeralo v Bratislave pri súťaži o najrýchlejšieho lezúňa na Slovensku. Súťažilo sa v priestoroch nákupného centra. Organizátori stále nových a nových účastníkov doslova nestíhali zapisovať. 83. idem prihlasovať, 83. tretie bábätko. Bábätka nebrali preteky ani zďaleka tak vážne ako ich rodičia. Mamičky preto mali na ne prichystané rôzne triky. Kľúčami. Motivovať? Mojou peňaženkou alebo kľúčami. Keksík. Mobil. A možno práve mali obidem takého sosika. Okrem zábavy sa vyzbieralo takmer 2000 eur na podporu hniezda záchrany a pomoc opusteným matkám. Hlavným tútorom súťaže bol herec Maroš Kramár. Takéto malé víťazstvo hneď na začiatku života môže predurčiť niečo alebo naznačiť a dúfam, že tomu víťazovi sa bude dariť po celý život. A tu je najrýchlejší lezuň na Slovensku. Má 10 mesiacov, volá sa Jonáš a svojich 5 metrov preliezol za 11 sekúnd. Rado Igas, televízia Markíza.